Tvorí kyslík najväčší podiel v zemskej atmosfére? Nie. Áno alebo nie? Nie je správna odpoveď. Bol George Washington prvým prezidentom USA, ktorý býval v Bielom dome? Nie. Je Vatikán najmenším nezávislým štátom na svete z hľadiska rozlohy? Áno. Je Michelangelova socha Dávida z čierneho mramoru? Nie. Nie je správna odpoveď, z bieleho je. Znamená technická skratka www, World Wide Web, úplne to isté, čo pojem internet? Nie. Sú kométy tvorené predovšetkým zo zmrznutých plynov, ľadu a prachu? Povedal by som, že áno. Je Nový Zéland súčasťou kontinentu Austrália? Nie. Nie. Je správna odpoveď. 7 ide, útočí. Znamená fyzikálny termín absolútna nula. Paradoxný jav, že častice majú maximálnu možnú kinetickú energiu? Áno alebo nie? Nie. Nie je správna odpoveď. Áno, majú minimálnu možnú energiu. 9. otázka. Keď dáš, Tak vyhrám. tak zatiaľ budeš prvý. Boli vikingovia historicky známi tým, že používali rohaté príľby v bežnom boji? Áno alebo nie? Nie. Nie je správna odpoveď. 9 správnych odpovedí. 10. Majú kravy vo svojom tele viacero žalúdkov? Áno. Víťazom dnešnej súťaže v Senci je Robo!